dôležité zdokonalovanie drogových pašerákov, ale každá metóda má svoj bod krízy. V časoch drogových obchodov Pabla Escobara boli lietadlá, ktoré opúšťali Kolumbiu a pristávali na utajených miestach buď v Mexiku alebo v Amerike. Neskôr sa to veľmi skomplikovalo a lietadlá boli často odhalené. Začal sa ďalej vyhadzovať kokain z lietadiel, ale si to vyžiadalo veľa incidentov a veľmi veľa ľudí zomrelo. Potom prišli k užívaniu vysokorýchlostné lode, ale to prišlo problematické. 50% lodí sa potopilo. V podstate to bol hod mincov. S loďmi sa v podstate gamblovalo. Takže kolumbijská organizácia sa rozhodla pre bezpečnejší transport drog. Takto sa zrodil nápad plné automatických ponoriek. Bez úplného zrozumenia, ako to bude pracovať, práve sme v Malagách, námorného základni, 26 mil from Buenaventura. Táto základňa bola postavená v 1986. V podstate Národná armáda postavila túto základňu na strategickom mieste za účelom boja proti drogovým pašerákom a ďalším kriminálnikom, ktorí pracujú v kolumbijskom Pacifiku. Ja som kapitán Mario Rodriguez, komandérov Pacific Coast Guard. Aby som ujasnil, čo nás sem donieslo, bola prvá plne automatická ponorka, ktorá bola našla v roku 1993 a odtedy môžeme vidieť, ako sa ďalej zlepšili svoj dizajn, aerodynamiku a samozrejme aj kapacitu. Do tohto dátumu sme zaistili 36 plne automatických ponoriek. Tak môžeš vidieť, že má telo starej cigarety, vysokorýchlostnej lode. Zvýšila sa hĺbka ponoru a ako aj zamasko. Pridali sa trúbky pre posádku, aby mohla dýchať a takisto výfukové plyny z motoru. 1/4 ponorky zostáva nad hladinou. V podstate potade to je pod vodou. Dizajn sa menil v priebehu dlhých rokov. Tuto sme našli 1. novembra 2007 Shangdang Natural Park. Je otvorená? Dobre. Táto je 17 metrov dlhá a 3 metre široká. Ako môžete vidieť tu, zakryli vrch so silným plexisklom, aby ich to udržalo, keď potom chodia. Hlavne keď otvoria poklop a odozdávajú drogy. Hlavne ponorky, čo sme našli, majú 1 alebo 2 benzínové nádrže vpredu. Potom nákladný priestor je okolo 12 tón. Tam, kde stojí tento pán, je kabina, kde 4 členovia môžu ísť. Ale oni nemajú prístup k nákladu. A tuto vzadu je motor a miesto pre mašinu. Toto sú vzduchové hadice, aby mohla posádka dýchať. Táto má 2 motory, 2 250 motory. Ale tiež sme našli jednomotorovú a tie sú samozrejme 50% ekonomickejšie. My sme spravili trochu navigácie a stabilizačné testy s touto, tak preto sme simulovali náklad s pieskom. Dobre, tak poďme ďalej. V podstate vám ukazujem, jak to vyzerá vnútri. Bogota, Kolumbia.
Moje meno je Miguel Angel Montoya. Som doktor. Včera doktor, dneska narkopašerak. Mexičan, čo chcel byť Pablo Escobar. V podstate cez 90 rokov som pracoval pre Cari Cartel a pašoval kokain z Kolumbie do Mexika. Kokain. Táto kniha je môj príbeh a v nej je kapitola, čo hovorí o stavbe ponorkového vybavenia. Malaga, námorná základňa Kolumbia. Ku príkladu niektoré z plne automatických ponoriek, čo majú menovali podľa aut. Táto je otvorená, že? Ďalej, cabin cruiser. Mena veľkých a prepichových aut. Odkedy je táto? Marec 2006. OK. Vidíš rozdiel, nie? Tá druhá vyzerala viac aerodynamicky. Toto je 2006 model. Ak zrovnáme deck s tou jednou a s tou druhou, ktorú sme videli môžeme vidieť, že táto má oveľa viac trubiek. To znamená, že nám to spraví jednoduchšie, aby sme ju detekovali. Ale tá druhá je viac aerodynamická, má oveľa menej trubiek. Môžeme vidieť, že obidve majú tmavý vzor. Sú tmavé, aby splývali s farbou oceánu. To sú veci, ktoré zabrania odhaleniu. Poďme donútra, ak chcete. Tu vpredu môžeme vidieť nákladný priestor a pod ním sú trúbky, ktoré dodajú viac nádržovej kapacity. Takže na to, aby sa mohli pohybovať 8, 12 alebo 14 dní a 3000 alebo 4000 mil na to, aby dodali kokain alebo druhé drogy. Ako môžeš vidieť, tento artefakt je spravený z dreva a potiahnutý plexisklom. Plexisklo spraví to drevo vodovzorný. Akurát výrobný čas je medzi 30 až 45 dňami a najväčší výrobcovia lodí, ponoriek, vyrobia 3 alebo 4 hneď naraz. Zábery Miguela Angela. Tieto zábery boli nakrútené v džungli Buenaventera, kde boli všetky výrobne. Tam sa všetky ponorky v Kolumbii vyrábali. Cesta, ako sa k ním dostať, bola neprístupná v veľa prípadoch. Myslím, že to je jeden z najchudobnejších regiónov v Kolumbii. A časti preto, keď je tam nejaká možnosť si privyrobiť, tak ľudia akceptujú risk spraviť niečo také. Toto je závod postavený v strede ničoho. Každý, koho tam vidíš, bol dovezený z mesta Cali. Generátor, ako aj šrobiky museli byť transportované. Všetko muselo byť prinesené do džungle zručne robenými loďami. Neviem meno tej rieky, pretože za každým, čo nás tam donie, sme boli pod striktnou kontrolou. Nepovedali nám, kde sme mali ísť a ako dlho tam pôjdeme. Z časti oni boli chránení FARC Gorillas a z časti paramilitantami. My sme museli platiť daň na to, aby nám tam dovolili tam pracovať. Za to nám dali ochranu a povolenie na závody, kde všetky tieto zariadenia ponoriek boli spravené. Zábery kolumbijskej pobrežnej hliadky. V novembri sme našli lodenicu, kde staviali 3 plne automatické ponorky v jednom čase. Táto dokončená mala kapacitu 8 tón. Mali tam kemp, 30 teroristi. Keď som vkročil na jednu z tých fabrík, akurát vtedy robili 5 lodiek v jednom čase. Akurát vtedy pracovali na 2 plne automatických ponoriek naraz. A ďalej tam boli 2 alebo viac skrytých nedalekej puštine.
Rozprávame sa o fabrike veľmi veľkej rozlohy. Je to úžasné, keď tam prídeš, pretože je to v strede ničoho. Clandestine lodenica, Južná Kolumbia. Je jasné, že nenakladajú na rovnakom mieste, kde aj stávajú, pretože ponorky by sa nemohli ponoriť hlboko a potom by nemohli vyliesť. Tak preto mali infraštruktúry z lodiek a lodí, preto aby ich mohli naložiť v mori s benzínom a drogami. Najznámejšia trasa ide južne zo Saquenca na národnom parku, potom cez pohraničnú hliadku Galapénskými ostrovami a ide cez Tehuantepec do Mexika alebo pobližnému mori, kde ďalšia loď dostane náklad drog a ľudí. Napriek tomu sme našli ponorky, ktoré spravili 1 alebo 2 výlety, hlavne potom, ako dodali tovar, boli zničené. Mali nariadenie od ich drogových bosov. V momente, keď autority majú zaistiť alebo nalodiť sa, by mali otvoriť to, čo volajú scuttle valve a potočiť uzáverom, ktorý je väčšinou červený. Takže aby voda mohla prúdiť do automatickej ponorky a aby sa potopila. To robia preto, aby autority nemohli autority dostať evidenciu, ktorá by mohla byť usvedčujúca pred súdom. Ako by to nestačilo, tak akcie autority sú subjektom, ktorý tiež zahrania vysokorizikové situácie, však oni sú vlastne pirati oceánu. Oni sa stávajú do situácie, kde sa im nemôže stať v oceáne veci, čo sa môžu potopiť a samozrejme ich aj zabiť. Americká pobrežná hliadka. Tieto ponorky sú väčšinou obývaní 4 členmi drogového kartelu. Jeden z nich v lepšom prípade je nazvaný kapitán alebo navigátor a ten vie, kde nabrať a vyložiť náklad. Ďalší člen mu pomáha s navigáciou a tretí muž sa stará o motor a štvrtý stráži náklad. On má na starosti odovzdanie nákladu. Toto sú nádrže s palivom. Používajú ich ako postele. Vedľa motoru je generátor, ktorý produkuje elektrinu na nabíjanie batérií komunikačným vybavením. Satelity, UHF, náradie a GPS. Takzvaný kapitán má prístup do tejto miestnosti. Tuto, kde práve teraz stojíme, tu bude kormidlo, ktoré slúži k navigácii. Z kabiny môže vidieť, kde ide okolo neho. Ako strávu si donesú konzervy, chleba, šunku a tak ďalej. A fľaškovú vodu. Predstav si, že si tu utiesnený 10 alebo 12 dní. Bez žiadnej sprchy. Pekne nepríjemne, že? Len pár ľudí sa chce podrobiť ceste. Raz v lodenici, kde mali základňu, som videl posádku, ktorá akurát odchádzala. Prišli tam s ich pár vecami. Mali dobrú stravu a starali sa o nich veľmi, veľmi dobre. A v noci ich patron posvetil a dal im nariadenia. Mne to vyzeralo ako kamikaze rituál, pretože toto je to, čo tí ľudia čelia.
budú knihy, kde budú úplne sami, non-stop 24 hodín denne s hrskou dolárov. Väčšinou kapitán je ten, ktorý spraví reálne peniaze. On dostane zaplatené 20 alebo 25 tisíc dolárov. Len druhý spravia 5 alebo 6 tisíc. Ten profit je na zasmiatie vzhľadom na to, aký risk obnáša preprava. Jednoducho si môžeme spraviť matematiku. 1 kg kokainu v Amerike je hodnotený na 20 alebo 25 tisíc dolárov, 30 až 35 tisíc dolárov v Európe. Investujú 1 milión dolárov na stavbu 7-tonovej plne automatickej ponorky. Toto reprezentuje len 2 alebo 3% na ilegálneho profitu. A keď sa priekupníci dostanú na pobrežie Ameriky, presunú tovar na americkom pobreží. Jedna ponorka 700 kg, maximum 1 kg kokainu, 25 tisíc dolárov. Dokopy je to zárobok 175 miliónov. Do budúcnosti týchto ponoriek, aby sa dali lepšie detekovať cez lietadlovou detekciou. Ponorky sú dizajnované, aby sa pohybovali v rovine mora. Takže je nemožné, aby ste ich zbadali z horizontu. Sú veľmi potichu. Nenehávajú žiadnu zvukovú stopu. Ale ich nevýhoda je tá, že jednoducho ich zbadáš zo vzduchu. Takto môj priateľ v roku 2000, inžinier z Medellinu, prišiel s nápadom, ako vypustiť torpédo z rybárskej lode, kde môže byť nadľahčených buď 500 kg až 5 tón. Tento projekt sme nazvali Neptune projekt. Nie som inžinier, som doktor, ale verím v tomuto nápadu, pretože si myslím, že to je zaujímavé a pravdepodobne to bude mať aj úspech. Na základe tohto dizajnu sme to začali stavať v džungli. Takže hráme, dobre? Toto sú zábery, ktoré sme spravili na test konštrukcií tohto zariadenia, aby nám potvrdilo, že to funguje, čo pracovali, vážne sa to dá používať. Ako to pracuje. Toto video bolo jednoduché. Ľudia, čo to videli, ktorým sme to ukazovali, v podstate torpedo malo systém rovnováhy taký, že mohlo napustiť vodu do komôr a vzduch vytlačiť von, aby to nabralo rovnováhu. Tiež sme potrebovali mechaniku, ktorá by nám dokázala nájsť zariadenie v prípade, keby sme to zariadenie museli nehať v oceáne. Takže sme prišli s nápadom, potom čo sme videli boje, čo lode na tuniaky používajú, tak sme sa rozhodli použiť jedno z takých rádiových zariadení na to, aby sme našli naše vlastné zariadenie. Tieto veci tu sú rádio boje. Tu ide elektronické zariadenie a sem sa pripojí rádiové zariadenie. Tu môžeme vidieť, ako to pracuje. Toto sú testy Neptunu naplnené pieskom. Ako sa to pohybuje dopredu a ide rýchlejšie, zariadenie sa začne potapať. Až dovtedy, pokiaľ sa dostane do 30 metrov pod vodou. Keď zariadenie je možné až dosiahnuť až 200 metrov pod morom. Je nemožné vystopovať zariadenie a úspech je až 90%. Pre takéto operácie potrebuješ 3 loďky. Jedna prenosu zariadeniu a ďalšia ide vopred ako hliadka pre lode americkej pobrežnej hliadky. A ďalšia je ako bezpečnostný eskort. V prípade nejakého problému loďka preruší spojenie s torpédom a bude následovne zobrané
priebehu pokračovania. Toto je pripojenie, ktoré musíš odpojiť v prípade, keď chceš Neptún odpojiť. A to je pripojené k zadku lode. Len jedno potiahnutie a náklad bude driftovať samovolne pod loďkou. Rádioboja má 2 navíjaky so signálom, ktorý nechá boju mimovoľne plávať na vrchu torpéda. To môže byť kus dreva, pretože to bolo navrhnuté a namalované, ako by to vyzeralo ako kus dreva. A vnútri to má rádiovysielač s anténou, ktorá vysiela signál 3-krát denne. To nám dá presnú pozíciu a koordinácie. Plus minus pol metra vzdialenosti 200 mil. Je to jedinečný signál, ktorý je zakodovaný. Zakodovaný tak, že len naše lode to dokážu prečítať. Toto je zariadenie pre lode na tuniak, čo si môžeš kúpiť v Paname úplne jednoducho. Bez problémov, nepotrebuješ žiadne povolenia. Stačí len, ak sa ukážeš s peniazmi a môžeš si to kúpiť. Medzi tým, ako ťahajú zariadenie, tak aj rybarčia. To je nevyhnutné v úspechu operácií. Majú chytať ryby a majú sa pohybovať, to je ich denná náplň. Môže to byť detekované len vtedy, keď sa loď zastaví a zariadenie začne spomalovať, tým pádom sa vynorí. Ale je to veľmi, veľmi bezpečný mechanizmus. Toto video nám pomohlo predať zariadenia. Konečne sme dokázali dokončiť tento projekt. A aj to, že to pracovalo perfektne. Každá organizácia, ktorá existovala v Medellíne a v Cali, sa bili preto, aby malo jedno z týchto zariadení. Málaga, pobrežná základňa Kolumbia. Ak sa pozrieš podrobne, toto je rovnaký. Vysoko pravdepodobne takýto istý majú na základni. Viem o tom, že zadržali jedno z týchto zariadení. Myslím, že zadržali len jedno. Neviem, čo je za tým, neviem. Nehal som to všetko za mnou. A to je všetko, čo viem. Je to zlý biznis. Keď som bol v tom, jediné veci, čo to donieslo, bolo životné problémy. Problémy v živote. Strátil som moju rodinu. A veľa sklamaní. Je to práca plná podvodov, klamstv a nečestnosti. To je to, čo to zabere. Zarobiť tie peniaze. Žiť životom, ktorý je veľmi zlý. Potom všetky tieto zariadenia, čo zahrňali, sa v organizácii stále vyskytujú. Každé jedno. Prvé zariadenia boli vyrobené na pohyb do Mexika. Ale skutočný subjekt tohto vynálezu je preprava z bývalej kolumbijskej Karibiku k pobrežiu do Španielska. Predstav si, že už by to bolo teraz. Predpokladám, že už to je. Predpokladám, že budúcnosť týchto zariadení je niečo, na čom organizácia v Cali vždy pracovala. A je, že by ich mali spraviť plne automaticky a riadené ovládačom, ktoré by mohli ovládať z ich kancelárií za použitie satelitov. Myslíš si, že také niečo už vyvinuli? Neodvážil by som sa povedať, že áno, ale viem, že tento projekt smeroval týmto smerom. Kapitán Mario Rodriguez, kolumbijská pobrežná hliadka. A ja to vidím tak, že autority sú vždy krok za drogovými pašerákmi. A myslíš si, že to tak vždy nebude? No, toto je ilegálna aktivita drogových pašerákov, ktorá prináša obrovské množstvo peňazí pre drogových pašerákov, takže sú schopní stále pozerať na nové metódy. V tom, aby sme dostatočne reagovali
aby autority dostatočne reagovali zaisteniu obidvoch vysokorýchlostných lodí a automatických ponoriek. Robíme to, že sa snažíme študovať a analyzovať, ako operujú a rýchlo zahájiť procedúry proti ním. Není pochybnosti o tom, že oni vždy plánujú ďalší krok, ale ako autority plánujeme tiež vpred. Je to šachová hra, kde je veľmi veľa možností k zaisteniu drogových pašerákov, preto aby ďalej nemohli vyvíjať svoju činnosť. Pre všetky pašerácké organizácie v Kolumbii pracujú veľmi dobre vzdelaní ľudia. Ľudia, čo vždy pozerajú, ako napredovať a zdolať systém. A je úplne jedno, koľko to bude stať, za akú cenu. Profit bude vždy vysoký za to, aby zaplatil za náklad. Vždy sú jeden krok vpred. Má vôbec zmysel boj proti drogovým pašerákom? Myslím si, že základný problém je to, že to je ilegálne. Keď je niečo nelegálne, je 10, 20, 30, 40 ľudí, ktorí sú schopní to spraviť k tomu, aby si zarobili peniaze. Deň, keď priestupníme drogy lacnejšie, keď to bude dostupne pre každého, vtedy, keď už nebudú ilegálne alebo kontrolované, vtedy bude koniec, alebo v podstate ekonomická vojna. To je vojna, kde není miesto sa schovať a vždy tam bude niekto, ktorý je schopný to spraviť. Preklad Vladimír Vrba.